Ďakujem vám za slovo. Takže našu exkurziu do uvedenia nového Z4 Picassa začneme takým krátkym filmom, ktorý vlastne povie už to, čo trošku načítal Ferko. Takže v tomto krátkom filme ste videli, že naozaj značka Citroën má čo povedať v segmente monospasov, pretože auta s podpisom Picasso predáva už od roku 1999 a na svete sa ich predalo viac ako 3 milióny kusov. Na slovenskom trhu, ako spomínal zase Marek, je to okolo 7 tisíc aut. Nové Z4 Picasso nadväzuje na všetky tie úspechy, na všetky tie vylepšenia, ktoré prichádzali postupne počas tohto obdobia. Treba povedať, že nové Z4 Picasso je nová éra. Takže nové Z4 Picasso prichádza na trh takou celkom ambicióznou výzvou pre nás všetkých. Je to byť najlepší. Byť najlepší, čo sa týka kvality, technológií, čo sa týka emisí CO2. Prichádza s dizajnom, ktorý je posunutý, je pravomový, je iný. Či už je to v prednej časti, či už je to v zadnej časti. V prednej časti, ako ste si mohli všimnúť na filmoch, na obrázkoch, sú potlačené a posunuté do úzadia štandardné svetlomety a vystúpené LED svetlomety, ktoré naozaj tomu autu dávajú taký dynamický výraz a posúvajú ho trošku do takej, dá sa povedať, budúcnosti. Zadné svetla zase takou trošku vychytávkou, svetla s 3D efektom. O dizajne nám povedia ale viac trošku zase ľudia, ktorí sú tomu povolanejší, priamo dizajnéri a priamo šéf projektu. Cieľom bolo vyvinúť monospas novej generácie, ktorý by sa zásadne odlišoval od tej predchádzajúcej. V spolupráci s my ako dizajneri sme si predstavzali, že tento žáner vynovíme a to tak, aby zapadal do novej produktovej linie Citroënu. V spolupráci s inžiniermi, ktorí vyvíjali novú platformu, ktorá nesie označenie MP2, sa nám podarilo kolesa osadiť presne na tie miesta, kde sú. A keď sa teraz pozrieme na toto vozidlo na ulici, vyzerá tak ako pôvodná skica. Kolesá sú pevne osadené v rohoch, s minimálnym previsom, auto je kompaktné, robustné, výrazne štýlové. V prednej časti nového C4 Picassa dominuje výrazná technológia. Predné svetlomety sú veľmi úzke, vďaka čomu vozidlo naberá na šírke a pretiahnutosti, ktorá sa asociuje s technológiou. Čelo sa priamo inšpirovalo konceptom, ktorý vyvíjame v posledných rokoch a ktorý sa pohráva s prepojením medzi svetlovesmi a optikou. Novinkou vo vonkajšom vzhľade je integrácia zadných svetiel do zadnej kapoty, vďaka čomu na vozidle nie sú deliace čiary a zákazník to vníma ako vyššiu kvalitu, robustnosť a čistotu línií. Filozofiou vnútorného priestoru je valorizovať priestor vodiča a spolujazdcov. Ide o monospás, je to auto pre viac ľudí. Ďalšou charakteristikou je jednoduchosť. Jednoduchosť obsluhy, jazdy, jednoduchosť prístupu. Od začiatku sme ako dizajneri uvažovali nad tým, čo má vyjadrovať prístrojová doska. Chceli sme jej dať aspekt akýsi nadstavby alebo mezonetu, ktorá pre pasažierov vytvára maximálny možný priestor, komfort, svetlosť. Obrovská svetlosť vnútorného priestoru dáva príjemný pocit vo vnútri. Presklené plochy tvoria viac ako 5 metrov štvorcových panoramatických svetelné sklo, presklená strecha a bočné skla sú veľké. Keď hovoríme o komforte vo vnútri, tak tu ten vytvárajú samozrejme komfortné sedadlá a exkluzívna výbava v tomto segmente je lounge pack. Lounge pack to je sedadlo tak povediať business triedy, elektricky ovládaná opierka nôh, relax opierka hlavy, masážna funkcia. Môj názor je taký, že nové C4 Picasso je stelesnením energie, kompaktnosti, mršnosti, pohody a ľahkosti ovládania. Nové C4 Picasso prináša náčrt novej koncepcie, ktorú začíname modelovať v jednoduchosti, čistote, štýlových líniách, v tvaroch, ktoré majú charakterizovať Citroën. Mnohé z prvkov, ktoré tu prezentujeme, sa budú určite objavovať aj na ďalších modeloch tohto radu.
Takže dizajneri nám povedali ten svoj názor, svoj postoj, tú svoju koncepciu, akým spôsobom tvorili auto. My si môžeme povedať a zapamätať z týchto pár slov to, že auto, alebo teda ich cieľom bolo posadiť auto, alebo urobiť auto také, ktoré bude jednak kompaktné, ale jednak veľké vo vnútri. Tým pádom si môžete všimnúť skrátené predné previsy a následne nižšie položený motor a zniženú podlahu. Samozrejme väčší rozchod auto dáva znovu väčšiu stabilitu na ceste a takisto veľký vnútorný priestor. Keď povieme ešte pár slov o architektúre celého auta, oproti predchodcovi je o 40 mm auto kratšie, to znamená kompaktnejšie, ale má až o 57 mm väčší rázvor, to znamená poskytuje väčší vnútorný priestor. Samozrejme nezaostáva ani objem batožového priestoru oproti predchodcovi až o 37 litrov väčší, takže 537 litrov v tej základnej konfigurácii pri posunutí sedadiel úplne dopredu až 630 litrov. Nesmieme zabúdať na modularitu, ktorá je referenciou vo svojej triede, jednak kvôli tomu, že sedadlo spolujazdca je úplne sklopiteľné, respektíve jeho operadlo je úplne sklopiteľné, a takisto na zadných sedadlách je tá modularita veľmi dobrá, sú tam tri individuálne sedadlá, posúvateľné, sklopiteľné, takže naozaj pri akomkoľvek náklade nie je problém. Samozrejme nesmieme zabúdať, ako je to pri typických monospasoch, na úložné priestory. V novom C4 týka sa 16 úložných priestorov, 40 litrov v totále. Samozrejme veľká práca a dá sa povedať to gro roboty, ktoré bolo urobené na novom C4 Picasse, bolo v odľahčení vozidla a v aerodynamike, aby sme dostali ďalšie vlastnosti, o ktorých si povieme zase o chvíľočku. Zase nechám slovo trošku dizajnerom a technikom v tomto prípade. Nové C4 Picasso musí splňať isté zadávacie podmienky. V prvom rade ide o ďalší posun v komforte a maršrutnosti vozidla a zníženie spotreby pohonných hmôt. Od platformy MP2 sa očakáva riešenie moderného monospaceu, akým je C4 Picasso. Zadaním pre tento model bolo, aby sme vytvorili inovatívny produkt, hlavne čo sa týka hmoty, výbavy a štilistických princípov. Vytvorili sme kompaktnejšiu platformu, ktorá dáva dizajnerom širší priestor pre dizajn. Úspora 140 kg hmotnosti vozidla významne ovplyvňuje spotrebu paliva a emisí CO2. Základný princíp, na ktorom sme sa zhodli od počiatku, bolo znižiť celkovú hmotnosť vozidla o 10%. Tých 10% sme ušetrili na každom komponente. Vyberali sme najnovšie materiály, čo sa týka podlahy, boli to kompozitné materiály. Hojne bol použitý hliník, tiež hojne bola použitá oceľ s vysokou hranicou pružnosti, vďaka ktorej majú súčasky oveľa silnejšie mechanické vlastnosti a vďaka tomu sme mohli stenčiť hrúbku a ubrať zmotnosti. Na platforme je laserom vyhotovených 12 metrov zvárov. Laserové zvary nám umožnili nahradiť iné typy spojov, ktoré sme predtým nevedeli obísť. A vďaka tomu sa tieto spoje zmenšili obudlo hmoty. Optimalizovali sme aj emisie CO2 prácou na aerodynamike. Spodok podvozku sme zahladili z predlož dozadu plechmi a osadili riadené vetracie otvory. To znamená, že podľa rýchlosti vozidla sa otvára nasávanie vzduchu. Za určitých podmienok je možné tento prívod vzduchu uzavrieť a zvýšiť aerodynamiku vozidla, čím sa znižuje spotreba. Keďže sme chceli zvýšiť komfort sediacich vo vnútri, prerobili sme celý systém prúženia. Držanie na ceste sme zlepšili tak, že tlmiče sme znova odsunuli dozadu. Zvýšili sme osadenie tlmiacich podložiek, čím sa zlepšilo tlmenie jazdných otrasov. Priali sme si, aby sa klienti v aute cítili od počiatku dobre. Blok riadenia bol prerobený tak, aby sa výrazne zvýšil polomer otáčania, ktorý má takmer o meter viac. Potom je tam nová technológia, to elektrický posilňovač riadenia, modulovaný posilňovač riadenia, ktorý vyhodnocuje celú sériu parametrov vrátane rýchlosti, a tak parkovacie manévre sú mimoriadne jednoduché a nenamáhavé.
Tento posilňovač môžete modulovať podľa rýchlosti alebo štýlu jazdy. Nové C4 Picasso je skok o niekoľko generácií vpred. Takže to nám v aute povedali dizajnéri. Videli ste, že naozaj v technickej oblasti bolo urobených veľmi veľa vecí, najmä vďaka novej modulárnej platforme MP2, o ktorej si ešte povieme trošku neskôr. Čo bolo vlastne cieľom v tej technickej oblasti, bolo znížiť hlavne hmotnosť auta. Táto otázka sa podarila, auto je ľahšie až o 140 kg. Navyše, vďaka rôznym tým technickým vylepšeniam, ktoré sme videli, má znížený aerodynamický odpor, čo nám teda umožňuje znížiť celkové emisie CO2 na 98 gramov, čo je referencia v segmente. Oproti aktuálnemu stavu je to až minus 30 gramov, v takej tej normálnej ľudskej reči je to až minus 1 liter na 100 km, čo sa týka spotreby. V tej najpredávanejšej verzii, ktorou je IHDi 115 gramov s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou, sú tie emisie iba na úrovni 105 gramov CO2. Prejdem k tomu, čo sa bude predávať na slovenskom trhu v oblasti motorov. Dva benzínové motory, VTi 120 koní a THP 155 koní, oba s manuálnou prevodovkou. A tri druhy dieselových motorov, HDI 90, IHDI 90 so systémom stop and start a IHDI 115 so systémom stop and start. Vidíte tam prevodovky v PVM, je manuálna prevodovka, ETG 6 je nová robotizovaná prevodovka. Koncom roka k ponuke týchto motorizácií pribudne ešte nová motorizácia, Blue HDI 150 koní, ktorá využíva modul SCR, aby ešte viacej znížila emisie, hlavne teda emisie dusíka. Hovorili sme o prevodovkách. Nová prevodovka, ktorá pribúda, alebo teda vchádza do ponuky Citroën, je prevodovka ETG, Efficient Tronic Gearbox 6, to znamená 6-stupňová, ktorá je vylepšená oproti aktuálnej robotizovanej prevodovke, má autoadaptívnu funkciu a funkciu plazenia, umožňuje plynulejšie radenie a optimalizované radenie. Na palube nového C4 Picasso je použitých viacero nových technológií, ktoré nie sú celkom bežne v automobilovej oblasti. Za zmienku stojí hlavne 7-palcový dotykový displej, ktorý slúži na ovládanie väčšiny takých štandardných používateľských funkcií auta. A následne potom 12-palcový veľký HD displej, ktorý zobrazuje informácie, ktoré sa nachádza v tej hornej časti, v tej kaplnke vozidla, a ktorý je znova personalizovateľný, dokonca si tam klienti môžu dať vlastné fotky. Ďalšími technológiami, ktoré sú na palube nového C4 Picassa, sú to technológie, ktoré umožňujú lepšiu viditeľnosť, manevrovateľnosť, či už je to systém Park Assist, alebo nový systém 360-stupňového pohľadu na vozidlo, aby klient jednoducho videl auto keď z staršej perspektívy a dokázal s ním lepšie zaparkovať. Takisto technológie, ktoré pomáhajú pri riskantných situáciách, spomeniem aktívny tempomat alebo aktívne bezpečnostné pásy. Samozrejme technológie, ktoré sú pre radosť zákazníkom, klientom, šoférom, pre jednoduché používanie, či už je to bezkľúčový vstup, štartovanie, alebo tá naša zásuvka 220 V, alebo už elektrické otváranie batožného priestoru, ktoré je použité na modely C5 Tourer. Vyššia bezpečnosť je ďalšou otázkou, ktorú C4 Picasso rieši. Rôznymi ďalšími elektronickými systémami, či už je to systém AFIL, alebo systém na sledovanie mŕtvého uhla, automatické prepínanie diaľkových svetiel, alebo takisto veľmi dôležitý systém e-touch. Pri tomto systéme sa trošku zastavím, je to v podstate nová technológia. Citroën je jedna z troch značiek, ktorú na trhu túto technológiu má.
V podstate ide o to, že v sebe spája táto funkcia dve záležitosti. Je to jednak lokalizovanú asistenciu, jednak tiesňové volanie. To znamená, keď má napríklad šofér niekde na ceste poruchu, jednoduchým tlačidlom, ktoré stlačí vo vozidle, si zavolá asistenciu. To znamená, dostane sa do spojenia priamo s asistenčnou službou. Ten horší prípad je, ak má naozaj nejaký problém, to znamená, má nejakú kolíziu, buď si môže zase manuálne stlačiť SOS, môže si zavolať pomoc, alebo v tom horšom prípade, že nie je schopný si tú pomoc zavolať sám, tak systém automaticky upovedomí záchranné zložky. Treba povedať, že Citroen e-Touch, čo je jeho teda veľká výhoda, dokáže lokalizovať vozidlo a tým pádom dokáže tie záchranné zložky vyslať presne na určené miesto. Aby som zhrnul to, čo vlastne nový C4 Picasso chce povedať, je to pár takých jednoduchých záležitostí, hlavne výrazný štýl, ktorý predznamenáva novú éru. Je to auto, ktoré je kompaktné, ale vo vnútri priestranné. Auto, ktoré emituje najmenej CO2 vo svojej triede, tým pádom výrazne znižuje aj spotrebu. Je to model, ktorý je doslova nadúpaný bohatými technológiami a ktorý ponúka klientom, zákazníkom veľmi pohodlný pocit jazdy. Pre koho je toto auto určené? Už sa jednoducho natíska tá odpoveď, no samozrejme pre rodiny. Tuto vidíte mladú rodinu, ktorá jednoducho hľadá priestor, ale je to, dá sa povedať, aj rodina, ktorá hľadá nejakú tú hodnotu. Samozrejme je to auto aj pre veľké rodiny, mnohopočetné, ktoré až tak veľmi neriešia hodnotu toho auta, ale jednoducho potrebujú čo najväčší priestor. Samozrejme aj pre aktívnych seniorov, toto by sme mohli povedať, že platí trošku na tie francúzske pomery, u nás sú tu tí aktívni seniori z tej vyššej príjmovej oblasti, ale ktorí sa jednoducho stali ako keby dá sa povedať, znova rodičmi pre svoje vnúčatá, ktorí sa často presúvajú, ktorí ich často jednoducho vozia väčší počet ľudí. No a samozrejme nesmieme zabúdať na firmy, ktoré ja by som nazval takouto hlavnou cieľovou skupinou pre slovenský trh. Sú to firmy v tom zmysle, že vo firmách samozrejme pracujú ľudia, ktorí auto používajú aj na súkromné účely a ktoré v aute okrem teda tých firemných záležitostí vybavujú aj rodinné veci a vozia samozrejme aj svoju rodinu. Aká bude modelová ponuka na slovenskom trhu? Budeme ponúkať 4 úrovne výbavy. Prvá úroveň Attraxion naozaj už je veľmi slušne vybavená. V základe nechýba 7-palcový dotykový displej, detekcia podústenia pneumatík, tempomat s obmedzovačom rýchlosti, Bluetooth, USB a je tu aj dvojzónová manuálna klimatizácia. Druhá úroveň výbavy je doplnená o dvojzónovú automatickú klimatizáciu, dažďový svetelný senzor, pribúda nám to sklopiteľné predné sedadlo, respektíve operadlo predného sedadla. Tretia úroveň výbavy, tá naozaj ponúka z môjho pohľadu to, čo by malo tvoriť gro vlastne predaja na slovenskom trhu a to, čo vlastne dokáže odprezentovať v tom rozumnom kompromise cena, výbava, všetky tie technológie, ktoré auto ponúka. To znamená bezkľúčový prístup, navigačné systémy, zadnú cúvaciu kameru, pribúda ešte jeden vstup USB a samozrejme aj trošku toho looku, toho výzoru, to znamená pribúda chromové prvky a disky kolies ľahkých zliatín 16-palcové. Exkluzíva to už je tá čerešnička na torte, ktorá jednak dáva do popredia vzhľad diskami ľahkých zliatín 17-palcov, tými 3D svetlometmi zadnými, ale takisto aj čo sa týka pohodlia, to znamená ten spomínaný pack lounge, tá opierka na nohy na prednom sedadle. Ceny, asi možno to, čo vás zaujíma, celkom dosť. Takže, cenami štartujeme na 18 490 eur s uvádzacím bonusom pre prvú úroveň výbavy 1500, čím sa dostávame na prvú základnú cenu 16 990 eur.
Samozrejme, tie ceny potom stúpajú. Myslím, že sú fajn. To je z mojej strany všetko. Myslím, že teraz by sme mohli dať priestor na vaše otázky.